Aprílové sčítanie magorov. Igor Matovič je u nás na také veci puncovaný expert a v magoroch sa vyzná ako nikto iný. Má v tom jasno aj bez exaktného sčítania. Včera v sobotných dialógoch Slovenského rozhlasu u mimoriadne zhovievavého a prívetivého moderátora Mateja Baránka, ktorého som pre jeho nezvyčajnú vľúdnosť a taktnosť nespoznával, využil príležitosť, že sa v rozhlase ocitol po 3 rokoch čakania a vyjadril sa, že súčasná situácia vo svete je taká, že jeden magor sedí v Moskve, čím myslel Putina, druhý magor je vo Washingtone, akože Trump, a tretí magor Fico sídli v Bratislave. Všetko je to samý zbytočný magor, iba on je samozrejme užitočné triskové lietadlo s atómovkami. A bol koniec aprílového sčítania magorov v štúdiu sobotných dialógov, lebo ďalej už Matovič z nejakého dôvodu nepokračoval a nezastavil sa aspoň na chvíľu v európskom meste bláznov v Bruseli, kde by tých magorov vo 2 tamojších veľkých svetových organizáciách našiel zopár aj bez hľadania. Napríklad takého šušľavého šéfa NATO Marka Rutteho, pripomínajúceho usmievavého hotelového liftboja. Obišiel aj Európsku komisiu s von der Leyenovou a Kajou Kalasovou, vyhol sa veľkým oblúkom Izraelu a Netanyahuovi. A iba letmo pospomínal vážne chyby nevyzretého lídra opozície a PSK Michala Šimečku, ktorý s ním nechce po voľbách spolupracovať. Hoci inak Fica neporazia, lebo by mala opozícia bez Matovičových ľudí iba 40%. A s tým sa samozrejme vyhrať nad Ficom na maďarský spôsob nedá. Preto rád pomôže, či ho v opozícii chcú alebo nie, to je vedľajšie, rád sa totiž obetuje v záujme celku a v prospech dobrej veci. Čo sa týka stále pomerne veľkej skupiny voličov strany Smer, lebo tí tu na Slovensku z nejakého dôvodu ešte stále sú, na tých sa netreba pri sčítaní magorov a osvetovej práci s nimi dívať z vrchu. K ním treba byť zvlášť zhovievavý, mať s nimi trpezlivosť a pracovať s nimi edukačným spôsobom, aby konečne pochopili, že šéf Smeru a 4-násobný premiér Fico tu vlastne vedie iba jednu veľkú mafiu. Keď v dialógoch oproti nemu sediaci Milan Uhrík trefne namietol, že medzi magorov mal započítať aj seba ako skrachovaného jednoročného premiéra, vyprskol, že Republika aj s Mazurekom nie sú nič iné ako fašisti, nehodní jeho priazne. Mazurek je síce mladý a vitálny, tomu treba uznať a možno sa mu podarí poraziť v Prešovskom kraji aj župana Majerského, ale jeho partia nikdy s fašistami a s Ficom do spolku nepôjde. A bolo vybavené. No zamyslíme sa nad tým na chvíľu spoločne pri rannej káve. Lepšej témy na slnečnú aprílovú nedeľu určite niet. Na inak holubičom Slovensku sa posmešný výraz magor postupne stal pomerne neškodným zľudoveným termínom, nad ktorým sa v našej mimoriadne inteligentnej krajine géniov už nik nepohoršuje. Byť magorom je už skoro výsada. Navyše, hocikto s kým nesúhlasíš, je jednoducho magor a je jedno, či si psychiatér alebo psychológ, združený v odborných profesných spolkoch. Ako napríklad tých 800 neslávne známych slovenských psychiatrov a psychológov, ktorí sa pred časom zahryzli do Fica, hoci uriadiť možno nevedia poriadne ani svoju vlastnú ambulanciu, nie je to celý štát. Myslím, že tí neboráci už medzičasom oľutovali svoj unáhlený pubertálny počin, lebo s postupom času sa dianie a vývoj, nielen vo svete, ale aj tu doma, dostáva do úplne iného svetla, vrátane mnohých lucídnych názorov Roberta Fica. Mimochodom, nielen Matovič, ale aj ja som v živote stretol zopár exemplárnych magorov, ktorí si to o sebe nemyslia a tí zas možno považujú naopak za magora mňa. Všetko je možné. My sme od pádu železnej opony už vďaka demokracii, bezbrehej názorovej pluralite a v dôsledku výstredného počíňania Matoviča a Pročka v parlamente tak stratili rešpekt k osobnosti druhého, že sa u nás magorstvo stalo divnie životným štýlom. Len si všimnite takú modernú, progresívnu kultúru. Ideš si v dobrej nálade do Národného divadla po kultúrny zážitok a tam ťa zrazu aktivistickí herci ovalia politickou prednáškou,
za akú by sa nehanbili ani stalinskí armádni politruci 50. rokov minulého storočia za čepičku. Domov sa vracia až nasratý na celú hereckú družinu magorov z činohry SND. Alebo taká maličkosť ako ropa a plyn. Mali sme sa vraj už dávno prestať magoriť a odstrihnúť sa od lacných energonosičov z Ruska. Lebo tí zelenského žltomodrí dobráci v potápačských skafandroch, čo pri brehoch Dánska vyhodili do povetria Nord Stream, aby nám uľahčili naše vajatavé rozhodovanie, nám ukázali cestu k žiarivej európskej prosperite aj bez výhodných ropovodov a plynovodov z Ruska. K tomu už len zrušiť a zavrieť jadrové elektrárne, zaviesť všade, aj do dusla všalí veterné turbíny a tepelné čerpadlá a je po probléme. A Rusko nech sa so svojou ropou a plynom dá vypchať. Alebo tie fascinujúce Pride pochody. No povedz, čo máš ty spiatočník proti gejom? Ty si vo svojej konzervatívnej zaostalosti minulého tisícročia nevšimol, že Pride parádam patrí svet budúcnosti a ty si sa stal beznádejným anachronizmom? Toľko k Matovičovi a jeho aprílovému sčítaniu magorov. Od neho je to mimoriadne poučná lekcia v magorstve, ktorú by mali oceniť hlavne voliči